Predstavte si, že sa každé ráno zobúdzate s výhľadom na nízke Tatry a majestátny Baranec. Takéto výhľady sú len na Liptove. V Liptovských Behárovciach čaká na svojho majiteľa posledný stavebný podzemok. A možno čaká práve na vás. Mierne svahovitý terén, slnko po celý deň, ticho a podiel na súkromnej prístupovej ceste. 946 metrov štvorcových priestoru pre váš budúci domov. Pre vašu inšpiráciu sme si pripravili vizualizáciu rodinného domu, aby ste videli, ako krásne tu môžete bývať. Všetko pripravené na to, aby ste si tu vybudovali bývanie, aké ste si vysnívali. A tento podzemok je posledný, preto nezmeškajte svoju príležitosť, ozvite sa ešte dnes. Volám sa Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality Liptovský Mikuláš a okolie.